Dnes, keď sa na Slovensku rozmáha extrémizmus, chcem byť jasnou odpoveďou na šíriace sa nezmysly od pána Kotlebu. Mnohí mladí Rómovia chcú byť odpoveďou na útoky od extrémistov. Mnohí z nás skončili vysoké školy, platíme dane a vytvárame hodnotu pre túto krajinu. A my, že sme parazitmi? To vy, pán Kotleba, vy ste parazit. Vy žijete z našich daní. Veľa z nás Rómov si prešlo mnohými problémami. No napriek tomu sme stále pracovití a slušní ľudia. Áno, je nás veľa vyštudovaných a úspešných. Vytvárame hodnotu pre túto krajinu, pán Kotleba. Mnohí z nás nemajú potrebu sa ukazovať, avšak nastala situácia, kedy sa už musíme ozvať. My viac už nemôžeme byť ticho. My sme nič zadarmo nedostali. Dnes je viac ako potrebné, aby sme sa ozvali. Hlasno ozvali. My nie sme žiadni paraziti, my sme nikomu nič zlé neurobili. Jediný parazit je tu Kotleba, ktorý individuálne zlyhávanie jednotlivcov pripisuje celej našej komunite.